Od vyhlásenia mimoriadnej situácie jazdia v obmedzenom režime linky MHD aj prímestskej autobusovej dopravy. V praxi to prinieslo niekoľko sťažností a podnetov od cestujúcich. Prievidzka SAD na ne operatívne reaguje. Od pondelka 23. marca môžu pracujúci v priemyselnej zóne Prievidze nastúpiť aj vystúpiť na zastávkach Prievidza Nestle a Prievidza Tehelňa. Kde ich v sobotnejšom premávaní nezachádzajú autobusy prímestské niektoré, tak preto sa spravilo také rýchle opatrenie a niektoré prímestské linky boli presmerované cez tieto zastávky. Ide o spoje, ktoré smerujú do Novák či Partizánskeho a prilahlých obcí. Vychádzajúc zo štatistik prepravených osôb, Sadka tiež posilnila najviac vyťažené spoje. Niekedy bez problémov 50-60 cestujúcich sme prepravili v autobuse, ale teraz si uvedomujeme, že to je problém a preto dávame posilové spoje, aby v tom autobuse sa viezlo v prímestskej doprave, poviem príklad, 25 cestujúcich. Cestujúci v autobusoch majú dodržiavať základné nariadenia vydané krízovým štábom Slovenskej republiky. Majú používať rúška. Našťastie nemáme s tým problém a chcel by som poďakovať cestujúcim naozaj, že pochopili, že tá situácia je vážna a dodržiavajú tieto ustanovenia. Opatrenia dopravca prijal aj na ochranu zdravia samotných 350 vodičov. Od začiatku mimoriadnej situácie nosia ochranné rúška a rukavice. Sú vybavení dezinfekčnými prostriedkami a pravidelne dezinfikujú autobusy. Sa vykonáva priebežne celovozidlová dezinfekcia všetkých autobusov. Zabezpečili sme striedanie vodičov a v tom duchu, aby časť vodičov bola doma, dá sa povedať v takej karanténe, a aby boli v pohotovosti, keby náhodou k niečomu došlo a tí vodiči, čo sú zaradení na linkách a museli by ísť do karantény, aby sme ich mohli nahradiť. Pridávanie spojov na základe požiadaviek cestujúcich koordinuje prepravca s objednávateľmi, čo je v prípade prímestských liniek Trenčiansky samosprávny kraj a v prípade MHD jednotlivé mestá. Čo sa týka mestskej dopravy v Prievidzi, tam sme doplnili hlavne posilové spoje na linke číslo 50. Tam sme evidovali na spojoch ranných od 5. hodiny do 7. hodiny do nemocnice približne 50 cestujúcich v jednom autobuse. Preto sme ich posilnili a momentálne chodia dva autobusy, v niektorých spojoch dokonca tri autobusy, aby bolo v autobuse približne 20 cestujúcich. SAD Prievidza prijíma požiadavky na zmeny od cestujúcich i zamestnávateľov. V prvom rade reflektuje na požiadavky firiem, kde pracuje väčší počet ľudí. Dopravca tak riešil napríklad spoje pre Gábor, Brose, Zornicu či Medline. Pri tých jednotlivých cestujúcich a tam prosím o pochopenie cestujúcich, aby pochopili, že nie je v našich silách vyhovieť každej jednotlivej požiadavke. A naozaj tú váhu má požiadavka, ktorá príde od veľkej spoločnosti, od veľkého zamestnávateľa. A tie sa okamžite prehodnocujú a riešia. Všetky zmeny týkajúce sa premávania prímestských autobusov či liniek MHD sú pravidelne aktualizované na stránke SAD Prievidza, ako aj na cestovnom portáli. Každoročné úpravy cestovných poriadkov, ktoré začínajú platiť od 1. apríla, na teraz dopravca odkladá. O ich zavedení bude cestujúcu verejnosť včas informovať.